Už 7 životných krížikov nesie na svojich pleciach pán František Tomáš z Prešova. Prišiel nám zvestovať anjel z neba, že nášmu manželovi, ockovi a detkovi k sviatku všetko najlepšie prijať treba. V deň krásneho tvojho sviatku, keď sláviš 70-ku, na teba si spomína s láskou manželka Jolka, ktorá ti praje veľa zdravia, Božieho požehnania a zároveň ti ďakuje za 45 rokov spoločného života. Za lásku, pomoc a neľutuje ani jediný deň s tebou. Z našej lásky sa narodili synovia Peter a Marek, ktorí ti spolu s manželkami Slávkou a Martinou a deťmi Eliškou, Miškou, Samkom, Karolínkou a najmladšou Emkou, ktorá posiela detkovi veľkú pusu, zo srdca želajú ešte veľa rokov života a dobrého zdravia. Žij dlhé dni a hodiny na radosť celej rodiny. Nech ťa sila neopúšťa a nech ti zdravie stále slúži. To ti prajú Svatovci, Sabolovci z Prešova a Polgárovci a starka Kapustová zo Zvolena. To musí, tak to má byť, tak sa to musí ten život žiť. Cez starosti a cez lásku život sa drží len na vlásku. Pár pekných rôčkov je za nami, aj deti naše nám vyrástli. Snáď sme to zvládli, zvládneme zas, veď neúprosne beží ten čas. Keby sa rôčky vrátili, lesíkom by sme randili. Vybral by som si však znova, láska moja, len teba. Keby sa rôčky vrátili a znova by sme randili, ruka v ruke, bolo to tak, kvitol nám červený mak. Keby sa